program vám prináša Play TV. Domáca zábava pre celú rodinu. Dobrý deň, sledujete úplne novú politickú diskusnú reláciu. Sadnite si prosím. Každý týždeň sa budeme rozprávať s politikmi, sociológmi, politológmi o témach, o ktorých sa rozprávate aj vy doma. Mojím prvým hosťom je politológ Jozef Lenč. Vitajte. Dobrý deň. Pán Lenč, tak koncom marca nás čakajú prezidentské voľby a už cítime tú predvolebnú kampáň napriek tomu, že ešte nepoznáme všetkých oficiálnych kandidátov, pretože predsa do konca januára je ešte otvorená tá kandidátka, aby sa mohli teda prihlásiť všetci, ktorí chcú. Napriek tomu sa najviac skloňujú tri mená, Peter Pellegrini, Ivan Korčok a Andrej Danko. Ešte úplne oficiálne neoznámili tú kandidatúru, ale teda spomínajú sa najčastejšie. A tu je taká tá prvá možno rarita. Prvýkrát v histórii Slovenskej republiky máme až dvoch kandidátov, ktorí sú lídrami súčasných koaličných strán. Ako to možno vnímajú voliči, ktorí len v septembri zvolili tieto strany do parlamentu a nie do paláca? Na začiatku by som povedal takú, možno, takú, ako to ja vnímam tú kampaň. No, nežijeme ešte kampaň, žijeme skôr takým predvolebným napätím. A nie len z hľadiska toho, kto nakoniec bude kandidovať, ale aj toho, ako tá kampaň vlastne bude prebiehať, čo budú témy volebnej kampane, ktorá začne s veľkou pravdepodobnosťou už vo februári, potom, čo budú známe všetky mená. Keď sa vrátim k tej vašej otázke, ako to vnímajú voliči, niektorí s tým problém nemajú, pretože ak volia nejakého konkrétneho politika a chcú ho vidieť v nejakej významnej funkcii, a nepodarilo sa tomu politikovi získať tú funkciu, ktorú im sľuboval, tak možno budú očakávať, že z pozície prezidenta, častokrát nevediac, aké je skutočné postavenie prezidenta republiky v našom politickom systéme, nadobudnú dojem, že sa podarí to, čo sa malo podariť v parlamentných voľbách. A to je konkrétne prípad Petra Pellegriniho, ktorého určite budú v tomto podporovať jeho stranícky kolegovia a kolegyne. Budú ho v tom podporovať s veľkou pravdepodobnosťou aj voliči, samotní voliči Hlasu a možno aj nejaký iný, ktorý ho budú chcieť. Si neuvedomujú, čo sa stane so samotnou stranou Hlas. A to je ďalší dôležitá poznámka, najmä v kontexte Petra Pellegriniho, že tak, ako si niektorí neuvedomujú postavenie prezidenta, že je úplne iné, ako je postavenie predsedu vlády navzdory tomu, že prezident republiky je najvyšší ústavný činiteľ, tak si niektorí, či už straníci alebo voliči, neuvedomujú, aké to bude mať dopady na samotnú politickú stranu. A nielen to, ak Peter Pellegrini vyhrá voľby, ale aj keď prehrá. Samotná účasť Petra Pellegriniho vo voľbách môže byť a podľa môjho názoru určite bude problémom pre Hlas. A možno, a to sa vrátim ešte k druhej časti vašej pôvodnej otázky, to bude mať negatívny dopad aj na politickú kariéru Andreja Danka, aj v kontexte tých udalostí, ktoré sledujeme v týchto dňoch. A v neposlednom rade to môže mať a bude mať podľa môjho názoru aj vedľajšie dopady, skôr negatívne ako pozitívne, na vládnu koalíciu ako takú. Opäť, či už Peter Pellegrini vyhrá alebo nevyhrá, či už pôsobenie Andreja Danka v kampani bude relatívne úspešné, alebo skončí skôr tak, ako sa očakáva, fiaskom. Poďme tak postupne si rozobrať ešte pred tou prognózou, čo sa vlastne stane so samotnou stranou v prípade úspechu Petra Pellegriniho. Nedá mi nespýtať sa, trošku možno tak zákulisne. Ide tu naozaj o nejaké splnenie sľubu zo strany Smer, že teda ak sa Peter Pellegrini, respektíve strana Hlas, stane súčasťou vládnej trojlistky, čo boli tie predvolebné, respektíve už povolebné koaličné rokovania, tak za odmenu v podstate získa funkciu prezidenta tým, že Smer nepostaví vlastného kandidáta a podporí Petra Pellegriniho? Ak by aj takáto dohoda bola, ak by takýto sľub bol, v prvom rade treba povedať, že by to nebolo nič prekvapujúce alebo nič nové. Niečo podobné sme zažili v roku 1998, respektíve v roku 99, keď boli prvé priame voľby prezidenta, keď jednou z podmienok strany SOP, ktorej šéfoval Rudolf Schuster, bolo to, že Rudolf Schuster sa stane prezidentom republiky, že sa zmení teda ústava na to, aby bola voľba priama a že on bude kandidátom koalície. Ale môže tu byť aj iný variant a ten variant môže byť ten, že samotný Smer môže počítať s neúspechom. A jedna s neúspechom svojho vlastného kandidáta. To znamená, už si minimálne dvakrát vyskúšali, že keď postavili kandidáta a či už to bol líder strany a vtedy premiér Robert Fico,
alebo človek z Bruselu, kandidujúci za Smer. Ani v jednom prípade to nebol úspech. To znamená, dá sa predpokladať, že hoď Smer voľby vyhral, čo sa týka najväčšieho počtu hlasov, hoď tie voľby vyhral, pretože má premiéra, tak by to neznamenalo, že by tie prezidentské voľby mohol vyhrať jeho kandidát. Takže z tohto hľadiska, ak by o ten obchod išlo, bol by to veľmi dobrý obchod najmä pre Smer, pretože by získal to, čo chcel, vládu. A prípadný neúspech za prezidentskú voľbu by padol na plecia niekoho iného a tým porazeným by bol Peter Pellegrini. Ako chápať tie kroky Petra Pellegriniho? Vieme, ako vajatel v rámci tých povolebných rokovaní najskôr zo stranou Smer SD, potom aj s progresívcami dával nejaké falošné nádej. A teraz rovnako otáľa s ohlásením oficiálnej kandidatúry na hlavy štátu. Prečo? Čaká. Pretože je to Peter Pellegrini. Asi preto, že takto sa správa, odkedy dostal tú šancu byť lídrom. On tú šancu dostal ako premiér, čiastočne ju využil, že bol tvorcom politiky, ale nieraz bol niekým, kto sa buď nevedel rozhodnúť, alebo nakoniec to rozhodnutie za ňo spravil niekto iný. Tu by sme mohli spomenúť zdravotníckú reformu vtedajšej ministerky zdravotníctva Kálavskej, ktorá dopadla vlastne fiaskom pre aj Petra Pellegriniho. A toto sa opakovalo v prípade jeho ako lídra politickej strany, kde počas pandémie najmä sa vyjadroval nejednoznačne, raz tak, inokedy onak, a v konečnom dôsledku to znamenalo prepad podpory zo strany voličov. A to isté robí aj v tejto situácii, či už po voľbách alebo pred voľbami, s tým, s kým pôjde alebo nepôjde do koalície, alebo teraz s tým, že vlastne oznámi kandidatúru v čase, kedy už všetci nieže by boli prekvapení z toho, pretože vy, ak chcete v politike uspieť, musíte niečím aj prekvapiť tých konkurentov, voličov, to znamená vyvolať nejaký wow efekt, tak v piatok, keď bude oznamovať svoju kandidatúru, tak mnohí nepovedia, že wow, prekvapenie, Peter Pellegrini je kandidovať, budem ho voliť, ale povedia si, no konečne to už povedal, aj tak sme to už všetci vedeli. Ale opakujem, to je Peter Pellegrini, ako ho poznáme už niekoľko rokov. Je možno nejaký kalkul, aby tá téma žila v médiách, že ešte stále sa čaká na to oficiálne vyhlásenie, médiá o tom budú písať, nie je to také naťahovanie, aby tá téma žila? Neviem, akým spôsobom by sa to dalo zúročiť, pretože to, že budú prezidentské voľby, je zrejme. Téma prezidentských volieb existuje bez ohľadu na to, akým spôsobom a ako dlho sa Peter Pellegrini bude rozhodovať, kedy nám povie o to, čo napríklad jeho koaličný partner Andrej Danko povedal, že už dávno vie a že nás len naťahuje. Takže z tohto hľadiska celé to pôsobenie vajatania, ako ste to spomínali, alebo okúňanie sa, je v tomto prípade skôr na škodu ako na prospech veci. No, v prípade Andreja Danka, tam skúsme vysvetliť, o čo vlastne ide, pretože je to koaličný partner, ide v podstate proti koaličnému partnerovi, pretože Smer aj Hlas majú jedného kandidáta, Petra Pellegriniho, a on je taký osamelý jazdec, ktorý najskôr hovoril, že zvažuje kandidatúru, potom hovoril, že bude teda kandidovať. O čo mu ide? Ide o nejaké zviditeľnenie sa pred eurovoľbami, lebo tam tiež spomínal, že by teda mal záujem o tú funkciu? Alebo je tam možno, že nejaká osobná rovina? Vieme, že spomínal aj to ministerstvo hospodárstva, že by chcel získať pre SNS, ak podporí Petra Pellegriniho? Alebo naozaj je to nejaký súboj proti Petrovi Pellegriniho? Lebo vieme, že sa nemajú v láske. My ste niektoré veci, ktoré by som povedal, naznačili v tej otázke, takže ja to iba zhrniem, ale ešte doplním to, čo ste na začiatku spomínali, že teda povedal, že bude kandidovať, nie tak, ale ešte dôležitý ten prvok je ten, že on povedal, že teda nakoniec, že bude, pretože aj to, čo sa mu stalo, alebo to, čo urobil, ho motivovalo k tomu, aby kandidoval, a dodáva vždy za tým, že ale on nechce kandidovať. Čo je ešte ad absurdum toho celého výpočtu, ktorý ste spomenuli u vašej otázke. A celá tá kandidatúra, ak by sme to chceli zhrnúť jedným slovom, tak je absurdná. Pretože v sebe skrýva množstvo strategických rozhodnutí súčasne s rozhodnutiami veľmi hlúpymi. A to sú napríklad
rozleptávanie koalície, vytváranie dojmu, že koalícia nie je stabilná. Na jednej strane všetci predstaviteľi hlavnej koalície tvrdia, že stabilní, opakujú, že nebudú takí ako predchádzajúci, to znamená na verejnosti sa vzájomne napádať a v ruke s tým celý ten proces ohlasovania kandidatúry Andreja Danka je v podstate permanentné napádanie Petra Pellegriniho. Takže áno, je za tým osobná nevraživosť primárne zo strany Andreja Danka. Určite sú za tým ambície, ktoré má obrovské. Možno si sám myslí, že tá kampaň môže byť úspešná. Určite niekedy, keď o tom premýšľa, o tom hovorí, myslí práve na eurovoľby, ako ste to spomínali, pretože aj sám to spomínal. Určite niekedy, keď o tom premýšľa a hovorí, myslí, že to je dobrý spôsob, ako zlepšiť svoje postavenie alebo rating v rámci vládnej koalície, že zobchoduje svoju kandidatúru, či už za ďalšie ministerstvo alebo možno post predsedu parlamentu, o ktorom si stále podľa môjho názoru myslí, že mu patrí a že mu ho Peter Pellegrini ukradol, ako mu v roku 2018 ukradol byť predsedom vlády, kedy sa on cítil byť tým, kto je, ako sám o sebe hovorí v tom čase, najpopulárnejším politikom. Takže to je súbor chaotických myšlienok, nerozumných rozhodnutí a ešte menej rozumných vyjadrení, ktoré z tej kandidatúry robia niečo absurdné, ba až frašku. No a bude na voličoch, ako sa rozhodnú, ale celkovo aj potom na samotnej politickej strane, ako si to vyhodnotí, či to, čo robil Andrej Danko pred tým, než začala kampaň k prezidentským voľbám, ako bude robiť kampaň, ak do nej nakoniec pôjde. A aký výsledok to bude mať pre ňo a pre stranu? Ako to zhodnotí strana, pretože v parlamente v podstate strana SNS nie je, je tam len jediný Andrej Danko, ostatní sú v podstate ľudia, ktorí sa zviezli na tej kandidát, a ktorí možno budú ešte aj silnejší ako Andrej Danko, ak v prípade prezidentských volieb dopadne fiasko. Už to úplne neplatí, tam teraz ten pomer je približne 1:1, pretože podarilo sa Andreju Dankovi, myslím si, že za pomoci aj Roberta Fica, dostať tých nečlenov SNS do exekutívy. Takže v podstate, či už strana Život, ktorú reprezentuje Tomáš Taraba ako predseda a jeho dvaja podpredseda, teraz štátni tajomníci, otec asi Kuchovci, alebo Martina Šimkoviča, to sú štyria, ktorí odišli už z toho parlamentného klubu, takže teraz tam je tuším pomer 6:4 alebo 5:5. Takže tam to sa zmenilo, ale to ani nie je podstatné v kontexte strany. Tam bude dôležité to, ako strana, ako taká, nie poslanci, ale strana, si zhodnotí pôsobenie Andreja Danka, alebo aj to, akým spôsobom a vďaka komu sa predstavitelia strany na okresnej a krajskej úrovni dostali do rôznych pozícií v rámci štátnej správy, štátnych podnikov alebo verejnej správy. A tu, či to budú vyhodnocovať ako úspech Andreja Danka, alebo ako niečo, čo im vybavil Tomáš Taraba. A je možné, že po prezidentských voľbách a po eurovoľbách sa práve nielen Hlas bude otriasať vo svojej, alebo bude mať veľmi ťažkú dilemu ohľadom svojej budúcnosti, ale aj SNS. Myslím si, že ani jeden. Toto nie je hra, v ktorej môže byť niekto skutočne úspešný. Pretože okrem toho konfliktu Danko versus Pellegrini v súvislosti s prezidentskou voľbou sa tu oslabuje aj vnímanie koalície. Pretože ak jeden koaličný partner porazí druhého a nebude tam nejaká náhrada v podobe či už nového lídra jednej z tých politických strán, ktorý zastabilizuje ten konflikt, tak vám to na jednej strane môže rozoštvať koalíciu,
Na druhej strane to môže v prípade najmä tej nehody Andreja Danka aj to postupné zverejňovanie iných informácií znížiť mieru dôveryhodnosti spoločnosti v políciu alebo v tie inštitúcie, ktoré toto riešia, pretože to nebude rozhodnutie, ktoré očakáva sa z hľadiska politickej kultúry, ale stane sa to súčasťou politického boja a niekto to môže vnímať a oprávnenie, že ide o zneužívanie orgánov činných v trestnom konaní na politické ciele. V tomto prípade nie na súboj s opozíciou, ale čo je ešte paradoxnejšie, na súboj v rámci koalície. Čo sa týka Ivana Korčoka, lebo podľa prieskumov bude druhý najsilnejší kandidát, prvého teda favorizujú Petra Pellegriniho, ale uvidíme, to sú zatiaľ prieskumy. Ešte uvidíme aj, kto ďalší ohlási kandidatúru, ale tam by sa to asi zrejme to poradie nemalo nejakým spôsobom zásadne meniť. Ivan Korčok je v situácii, že on už sa teraz stavia do takej opozičnej role, že bude protiváha vláde. Pri Petrovi Pellegrini naopak sa hovorí, že v podstate s pomocou Roberta Fica unesú nejakým spôsobom štát, že mu bude uslušný a tak ďalej. Máme tu obrovské protesty, pretože hlavnou témou je návrh vlády rušiť úrad špeciálnej prokuratúry NAKU, zmierniť tresty za korupciu, ekonomické trestné činy a tak ďalej. A napriek tomu, že opozícia protestuje tie protesty, tak mnoho ľudí vychádza do ulic. Ivan Korčok síce nemá povolené reči na tých pódiach, ale spomína sa to ako možno predvolebná kampaň k jeho kandidatúre. Máme tu prezidentku Zuzanu Čaputovú, ktorá ho oficiálne teda nepodporila, ale naznačila to. Toto všetko mu pomôže alebo uškodí? Na teraz skôr pomôže, ono sa ukáže, do akej miery bude on potom schopný verbalizovať túto vlnu alebo tú podporu v rámci svojej volebnej kampane. Ako ste správne aj naznačili, kto ešte iný bude kandidovať v prezidentských voľbách, pretože ak tu máme na teraz Andreja Danka ako niekoho, kto môže oslabiť šancu Petra Pellegriniho uspieť, sa môže niekto iný objaviť, kto bude znižovať mieru úspechu pre Ivana Korčoka, aj keď tam je to skôr menej pravdepodobné, pretože skôr budú kandidáti, ktorí sa budú vymedzovať či už voči Zuzane Čaputovej, ktorá nekandiduje, alebo súčasnej vládnej koalícii, alebo časti určitého spektra ideologického. Takže pre ňo to môže byť prínosom. Celková tá situácia, ktorá sa dnes deje v koalícii, nahráva najmä Ivanovi Korčokovi, a tak by sme zase opäť v rámci tých všetkých absurdí dnes mohli povedať, že jedným z tých, ktorý pomáha potenciálnemu úspechu Ivana Korčoka, je Andrej Danko. No a aký by mal byť vlastne prezident? Pretože niektorí politológovia majú názor, že Peter Pellegrini v každom prípade bude zlá voľba, či už bude úslužný Robertovi Ficovi, alebo naopak bude nejakým spôsobom nechcieť vo všetkom ustúpiť. A tvrdia, že by to bolo napätie, ale to v podstate na Slovensku nie je ničím novým, pretože videli sme to v podstate už úplne od začiatku, keď bol premiér Mečiar, prezident Kováč, Radičová, Gašparovič, Kiska, Fico, Čaputová, Matovič, Čaputová, Fico. To znamená, že ako keby sme boli zvyknutí na to, že prezident má byť nejaký kontrolór vlády, čiže naozaj by to bolo na škodu, ak či už Ivan Korčok alebo Peter Pellegrini boli takou protiváhou vláde. Máte pravdu, že my tu máme tradíciu. Tradíciu toho, že prezident sa vymedzuje, či už z vlastnej vôle, alebo je do tej pozície vsadený najmä vládnou koalíciou ako protiváha vládnej koalície. Ale to protiváha nie je úplne správne slovo. Hľadám nejaké lepšie mysli, nenapadám, takže použijem to, čo sa všeobecne používa. A to aj takí, ktorí vyšli alebo neboli primárne v konfliktnej situácii alebo v konflikte s vládnou koalíciou, tak viditeľne vo volebnej kampani, ako to môže byť potenciálne teraz, ako to bolo v roku 2014, keď bol Robert Fico versus ktokoľvek iný, kto proti nemu kandidoval, či už úspešný Andrej Kiska, ale aj Milan Kňažko alebo Jaroslav Procházka. Keď sa pozrieme na tie iné príbehy, tak to sme mali Vladimír Mečiar, Michal Kováč, to sme mali prípad Rudolf Schuster, Mikuláš Dzurinda, a to sme v podstate mali aj príklad Zuzana Čaputová a Igor Matovič. Takže navzdory tomu, že to nebolo tak viditeľné v kampani, tak sa to nakoniec stalo. Takže máme tu určitú tradíciu. A tá sa možno vytvára na základe toho, aké postavenie má prezident.
Podľa môjho názoru nie je úplne pravda to, čo sa tvrdí, že prezident má byť protiváhou, čo som aj ja použil to slovo, preto som s ním nebol úplne konformný, že je protiváhou vládnej koalície, pretože prezident je súčasťou výkonnej moci, nie je opozitum výkonnej moci, nie je opozitum vlády, je opozitum čiastočne parlamentu, takže keď je v parlamente väčšina, on možno môže byť v opozícii s tým. Ale nie v opozícii, ale ako nie je súčasťou toho. Zároveň prezident ale nemá byť niekým, kto podporuje vládnu koalíciu, podporuje nejakú politickú stranu. Inštitút prezidenta je postavený dominantne na tom v ústave, že on má byť reprezentantom štátu. Keby sme to chceli porovnať s niečím, tak ja často používam na prednáškach prirovnanie, že prezident je vlastne to, čo tvrdil Ľudovít XIV, ale nie s tou mocou. To znamená, že štát som ja. On je štátom, on reprezentuje štát navonok v zahraničí, a reprezentuje štát aj dovnútra politiky. A keďže ten štát v demokracii tvoria občania, tak by on mal byť tým reprezentantom občanov, tým hlasom občanov. A je bežné, že hlas občanov sa nemusí vždy stotožňovať s politikou vlády alebo parlamentu a preto sa dostáva nie raz, alebo nie nezriedka, do konfliktu práve s mocou, ktorú buď reprezentuje parlament alebo vláda. Takže prezident by mal byť primárne reprezentantom štátu. Reprezentant, tak by nemal potom tie kompetencie neschvaľovať zákony, vetovať, kritizovať, vystupovať v parlamente s prejavom. A to je práve tá reprezentácia štátu, štát rovná sa občania. To znamená byť tým hlasom tých občanov, vnímať to, že to, čo robí moc, ak je v rozpore so záujmom štátu, v rozpore so záujmom občanom, tak sa má právo postaviť, upozorniť na to. Preto to veto nie je absolútne, ale len relatívne, aby on nemohol zase mať takú moc, že zablokuje to, čo chcú zrealizovať zástupcovia ľudu v rámci parlamentu alebo vlády, ale má byť tým hlasom ľudu, ktorý upozorní na to, že sa tu niečo nesprávne deje a že by sa to malo robiť nejak inak. Takže jednoduchá odpoveď je, predsa by mal byť reprezentantom štátu a jeho občanov. Uh-huh. A aká je to náhoda spoločnosti? Chcú mať prezidenta, ktorý bude protiváhou vláde, alebo naopak súčinný, pretože v parlamentných voľbách sa jasne ukázalo, že teda táto krajina chce mať smer po vláde, respektíve aby bol premiér Robert Fico. Takže tie nálady sú teraz možno viacej naklonené k tomu, aby sa presadzovalo to, čo chce táto vládna koalícia? Keď sa pozrieme na aktuálne preferencie, ktoré sú teda fotkou dnešných dní alebo ostatných dní, pretože tie prieskumy, pokiaľ si dobre spomínam, sa robili ešte v decembri alebo na konci minulého roka, tak to stále ešte vyzeralo tak, že väčšina z tých, ktorí povedali, že voliť prídu, by tam chceli mať Petra Pellegriniho. Otázne je, že či tam chcú mať Petra Pellegriniho úslužného vláde alebo Petra Pellegriniho ako dôveryhodnú osobu, ktorá bude reprezentovať ten štát. To, ale akého prezidenta nakoniec budú chcieť, či budú chcieť prezidenta, ktorý bude na prvý dojem vyzerať ako ten, ktorý slúži vláde, alebo prezidenta, ktorý sa vie postaviť vláde, to ad jedna ukážu prezidentské voľby a ich výsledok, ale to ukáže aj následne politická práca dotyčného prezidenta alebo prezidentky, ak sa objaví ešte nejaká žena, ktorá vstúpi do tohto súboja, po tom, čo sa mandátu ujme. Pretože, a zase by sme mohli použiť slova Andreja Danka, ktorý varuje pred Petrom Pellegrinim s tým, že jemu sa zdá, že on nakoniec bude taký istý, ako bol Kováč k Mečiarovi. Prezidentka, či bude, asi je to nereálne. Už celkovo tá predvoľná kampaň bude veľmi krátka, keďže už koncom marca sa budú konať voľby a nikto zatiaľ neavizoval, že teda chce kandidovať. Čiže asi sa môžeme rozprávať o Petrovi Pellegrinim a Ivanovi Korčokovi ako najsilnejších kandidátov. Čiže preto sa spýtam, čo sa stane s krajinou, ak by zvíťazil Peter Pellegrini, aký bude osud strany Hlas, či tam existuje niekto, kto by vedel prevziať tie opraty a bol by voľičsky atraktívny, ale zároveň nestratil tú pozíciu v koalícii. Myslím, že... spomenúť ešte, pardon, tie možno, že absurdné tvrdenia, že teda Peter Pellegrini by mohol zostať vo funkcii predsedu, ako napríklad povedal jeho minister vnútra. Z hľadiska ústavy zostať môže. Nie je to nič protiústavné. Nevedel, myslím si osobne. Nebol by ani vnímaný ako prezident. Nebol by vnímaný ako štát, ako sme si to povedali, ale bude vnímaný ako prezident koalície. Čo už aj tú váhu toho mandátu
znižuje. A nenadarmo sa jeho predchodcovia vzdali, či už členstva v strane, ako Michal Kováč, alebo Zuzana Čaputová, alebo vedenia strany, ako Rudolf Schuster a Ivan Gašparovič. Takže doposiaľ každý prezident si uvedomoval to postavenie prezidenta. A ak to Peter Pragne neurobí, tak bude ukázať, že to neuvedomuje, čo vlastne prezident znamená. A bude to dehonestácia toho inštitútu. Ale opakujem, nebude to proti ničomu. Uvidíme, akým spôsobom k tomu nakoniec pristúpi, ak sa prezidentom stane. Ak sa prezidentom stane, tak Hlas bude mať problém, pretože Hlas v očiach voličov je Peter Pellegrini. Hlas možno ešte stále v rámci koalície je Peter Pellegrini. Bude záležiť od toho, koho tam strana nominuje. Určite dnes už takí sú, čo by to chceli robiť. Možno je aj niekoľko takých, ktorí by to vedeli robiť a mohli by to robiť dobre a mali by určitý drive smerom či už k koaličným partnerom alebo smerom k verejnosti. A na teraz sa všetci v duchu tradície svojho predsedu okúňajú sa k tomu vyjadriť. Takže ťažko sa môžeme špekulovať od tých mien, ktoré sa bežne spomínajú, až k niektorým, ktoré by podľa môjho názoru z hľadiska politiky a fungovania strany boli o mnoho lepšie než tie, ktoré sa spomínajú. Pretože vyvolávajú wow efekt napríklad. Podľa mňa ja si myslím, že keby nasadili ženu a nie tú, ktorá vyšla zo Smeru, ale Andreju Dolinkovú, že by to mohlo byť zaujímavé aj pre voličov, aj pre smerom ku koaličným partnerom, že by vynikala oproti tým dvom predsedom a myslím si, že ako politička je dostatočne ambiciózna na to, aby to robiť mohla, keď si vybrala viesť jeden z najťažších rezortov v rámci vlády. Takže z tohto hľadiska tam môžu byť, alebo podľa môjho názoru, sú ľudia, ktorí to chcú robiť, menej tých, ktorí to budú schopní robiť. A ak tá strana chce zaujať voličov, tak to nesmie, podľa môjho názoru, robiť tým nudným, vajatavým spôsobom, ako to doposiaľ robil Peter Pellegrini. V prípade víťazstva Ivana Korčoka? Tam sa s nejakou stranou nič nestane, s veľkou pravdepodobnosťou. S veľkou pravdepodobnosťou bude pôsobiť ako Zuzana Čaputová v niektorých veciach o mnoho možno viac politicky zručnejšie, pretože tú politickú skúsenosť má o mnoho väčšiu, ako mala Zuzana Čaputová, keď sa prezidentkou stala. Opozícia posilnená, to je otázne, lebo bude záležať od toho, že voliči vo všeobecnosti, ktorí volia politické strany a volili Ivana Korčoka a napríklad budú spokojní s jeho výkonom prezidentského mandátu, s ktorou politickou stranou sa stotožňuje, že vďaka nej to je, že to reprezentuje ju. Pretože podporuje ich Saska, zatiaľ ešte nie, ale berme to, že Saska podporuje tiež Ivana Korčoka, vyjadril sa minimálne Branislav Gröling, že on osobne by podporoval, ale tá strana bude mať nového predsedu a bude tiež zápasy o to, aby prežila. Podporuje ho pravdepodobne KDH a podporuje ho Progresívne Slovensko. A tie dve strany sú úplne odlišné ideologicky. Takže to, čo bude robiť Ivan Korčok, nemusí byť v súlade s programom, víziami daných politických strán a voličov týchto politických strán. Takže opozícia nebude určite posilnená percentuálne, čo sa týka podpory voličskej, to si musia tie samotné strany získať voličov. Je možné, že Hlas opozície bude aspoň v kontexte toho, čo robí vládna koalícia v súčasnosti a potenciálne bude robiť, aspoň taký silný, ako je dnes vďaka Zuzane Čaputovej. Tak vám ďakujem za rozhovor. Ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň.